To je zase ten Schwarzenegger. Ahoj. Ahoj. Servus. Pekný gauč. Poď do piče! Ďalej. Toto keď budem raz strihať, tak ma zajebu. Bordel. MC Toto Febe známe. na vás nezaslúži potlesk. Balorový dekel! Povedz, že Jona. Jona Podkývánok. Láslo. Šandor. Servus barátom. Vážení spoluobčania, čo ste tuto na Omegle a nepoužívate kameru, tak prosím z vysoka sa... POJEDTE! Ďakujem. Koľko máte rokov? Babi. Či čo ste? 69. To už sme počuli dnes. A Hitler nemá 69. Ale robil 69. Možno. Chceš ho spoznať lepšie? Primáčka to nechce, ty škorpot. Ty si odradil. California! Hamburg. Hamburg! Neon si tu! Zlí ty ľudia. Ahoj! Gangster! Ahoj! Pomeň, že si ide. A ideme doľava, a doprava, a doľava, a doprava, a doľava. A ruky hore, pomôže si. Damn, son, isn't that enough? Dobrý deň. Baba chalan, kokot piča. Uholiča, špina variť a chpata minža. Prši, len sa lejde, nezatváraj. Piča ide! Ahoj! Ukáž kozy! Fajn, a ako sa máš? My? Ja sa mám super. Ja super. A pičo! Tu sa to vypchá a potom ti to môže vyfajčiť 3 otvormi. Tvoj život je Černobyl jak ten šál. Na piču! Pekná telka z 83. Ukáž kozy! A ste pány? Okrem tej vzadu, lebo opakujem, že tá je fanič. To tiež bude tverkovať, ale... Bude tiež tverkovať, ale najprv vy. Ja neviem. Vieš, ja ťa to... Pozri, on ide. Kúka. Už si daj dole tie fúzy. Ríšia, Nacizmus není in. Presne tak. Ukáž kozy. Kozy! Pokiaľ som povedal kurvu, ha? No máš pri sebe psa, teraz nesi taký pán, čo? Ja to... Kľud, kurva. Čau. Co pičo? To neviem slušne. Sorry, kurva. Bože, tak sa dohodnite. Že chod do piče. Kozy! Koľko máš rokov? Toľko, koľko ty nie. Au. Ja Tak nie. 10? Lebo kozy na to máš. Kalifornia! Tri, 2, 1, teraz! Hádam, budete počuť toto. Kozy! Brazíl! Slovensko! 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 Slovensko!
Zase ten vyjebaný Real Madrid. Láskavo to spál a potom sa obes. To je blízko, my to máme blízko, my sme hneď vedľa. V Bratislave. V obci Bratislava pri Čadci. Nepoznáš to? To je taký chotár. Svine tam pestujeme. Po večeroch jebeme do ryti. Potom z toho vychádzajú prás ľudia. Už si jedla niekedy prás človeka? Nezomri od smiechu, čo potom? Nazdar! Kože!